Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dnes sa nachádzame v Spišskej Starej Vsi a ideme sa pozrieť na tento zachovalý objekt. Videa sa ďal natočila Ivan Donoval aj David Urbek Sušim. A ideme sa pozrieť tento hotel, bol kedysi veľmi zachovalý. Tak sme zvedaví, či bude ešte aj teraz. Tak, práve sa už nachádzame v hoteli. Tento hotel sa mal prerábať, takže aktuálne sme asi v tejto časti, kde sa to pred pár rokmi prerábalo. Tu môžete vidieť viaceré veci. Pôjdeme sa pozrieť na horné poschodia. Tak a už sme hore. Môžete vidieť, že sa to možno prerábalo. Práve sme asi na povale, ale je to také prázdne, obyčajné, by sa tu už nenachádza. Tento hotel sa nachádza úplne v lese a dôvod je jednoduchý, pôvodne bola budova postavená ako administratívna budova JRD. V roku 1989, v roku 1992 bola budova prestavaná na rekondičné zariadenie a neskôr na hotel. V roku 1997 bol pre hotel významný, nakoľko reštaurácia získala ocenenie v súťaži Zlatý jedálny lístok. Môžete vidieť, takéto izby sú tu. Okna sú asi nové, alebo nie. Hotel mal kapacitu 66 lôžok, 2 alebo 3 poschodové postele, ktoré mali sociálne zariadenia, TV, internet a chladničku. Okrem spomínanej reštaurácie a kongresovej miestnosti ponúkal pre ubytovaných hostí aj saunu, športové ihriska a dokonca aj požičovňu bicyklov. Momentálne tento hotel vyzerá takto. Všetko je prázdne. V pozadí môžete vidieť výhľad na Spišskú Starú Ves. Prečo ste nám ukradli koverec? Takže zrejme to vyzerá, že tu kedysi prespávali alebo prespávajú bezdomovci podľa tohto alkoholu, ako môžete vidieť. Tak kedysi tento hotel bol zachovalý, ale momentálne mal prejsť rekonštrukciou a je prázdny. Ale je celkom veľký. V roku 2013 skončil hotel v dražbe. Súdny znalec odhadol jeho hodnotu na 355 000 eur. Zaujímavý sa však nenašiel ani po tom, čo cena klesla. Aj preto sa ďalšie kolo dražieb uskutočnilo až minulý rok. Suma 279 000 eur však nikoho neprilákala. Aktuálne sa pripravuje ďalšie kolo dražby. Hotel je odpojený od prívodu elektrickej energie a pitnej vody.
kanalizácia je funkčná, ale funkčnosť ťa ovodňa bola zistená. Môžete vidieť ešte nejaké staré veci z tohto hotela. Ale naozaj sa do toho nachádza už malo. Blízko sa nachádza Národný park Pieniny. Tu sa mohla nachádzať recepcia. Tak sme prišli. Nachádza ešte stará posteľ aj chladnička. Táto miestnosť je asi najzachovalejšia z tohto hotela, keďže je tu ešte aj kuchyňa. Chladnička, skriňa, nejaká stará posteľ. Ale popravde som čakal, že tento hotel bude viac zachovalejší. Ale tak ubehlo viacero rokov, vám môžete vidieť, ako vyzerá. Môžete vidieť ďalší nábytok. Ešte kopu nábytku, takže dolné poschodie je najviac zachovalé, horné časti už nie. Môžete vidieť. Či jebe to nespí takto? Tu úplne vyzerá, keď to spal do... Tu ešte takýto ohrievač. Takže na dolnom poschodí sa dá nájsť nejaké... Aj táto kúpeľňa nie je vôbec zlá. Celkom moderná, pozrite sa na to. Takže dolné poschodie je ešte celkom zachovalé. Ako môžete vidieť, sú tu super veci. Wow, tam je sauna, čo ti jebe. Tak a našli sme ďalšie zaujímavé miesto na tomto hoteli. Je tu táto sauna. Takže konečne niečo zachovalo v tomto hoteli. Pozrite sa na to. Táto sauna ešte vôbec nevyzerá zle. Je sa tam zachovala. Takže, pecka. Tu je ešte stará reblina, takže kedysi tu mohla byť nejaká posilovňa.